podstate poviem, že sme na internete. Ja odchádzam, ty to uvádzaš a ideme do... Bolo tam bolo. Žil jeden múdry princ. Organizujeme divadelné predstavenia, hudobné koncerty, diskusie, prednášky. Veľmi dobrú divácku odozvu má formát tzv. Divadelných večerníčkov. Vždycky v nedeľu vo večerných hodinách raz za dva týždne vysielame divadelné predstavenia pre deti. Plánujeme diskusie ohľadom vzniku filmu. Sú tam koncerty experimentálnej hudby a podobne. Na stránkach zie.klubluc.sk sa dostanú priamo k tomu streamu. Niektoré podujatia sú za dobrovoľné vstupné, niektoré podujatia sú v rámci teda kódu, ktorý divák obdrží, keď si zakúpi online vstupenku.